Vítam vás kanál Mycelinárium, vítajte pri ďalšom videu o pestovaní húb. V dnešnej epizóde si povieme niečo o oxide uhličitom, o CO2 a hlavne teda jeho účinkoch na plodnice, na pestovanie, pri pestovaní. CO2 je v podstate náš veľký v údzokách nepriateľ. Až na jednu výnimku, o ktorej viem, je CO2 vyslovene nežiaduci faktor. Huby, ktoré plodia, produkujú veľké množstvo CO2. A naopak, plodnice väčšinou vyžadujú veľké množstvo čerstvého vzduchu, čiže dobrú výmenu vzduchu. A CO2 je vo väčšine prípadne nežiadúce a spôsobuje väčšinou to, že sa nám predlžujú stonky hub a plodnice, tie klobučiky sú veľmi malé, zakrpatené, a v mnohých prípadoch môžu byť úplne zdeformované. Jediná výnimka, o ktorej som spomínal, je enoki, to je plamienka zimná, Flamulina velutipes, ktorá sa môže pestovať schválne s vysokým obsahom CO2. CO2 sa meria v jednotkách ppm, to je koľko častíc na milión pripadá, čiže 500 až 800 ppm je taká štandardná hodnota. Hodnoty nad 1000 ppm už sú nežiaduce a už dochádza vtedy k deformácii plodnic. Pokiaľ prerastá podhubie, tam CO2 nevadí. Tam vysoký obsah CO2 bude, ale podhubie to vôbec neprekáža. Jediný problém je pri plodení, to znamená pri tvorbe plodnic. Vysoký obsah CO2 môže spôsobiť to, že tie plodnice budú tak zdeformované, že v podstate nerozoznáte, o akú hubu sa jedná. Ja vám ukážem fotku a na tejto fotke vidíte hubu, ktorú určite nebudete vedieť identifikovať. Jedná sa o šímej. Je to huba šímej. Tieto fotky mám od jedného z vás, jedného užívateľa, ktorý súhlasil so zverejnením, za čo veľmi pekne ďakujem. Takže ako vidíte, vysoký obsah CO2 môže spôsobiť až takéto deformácie. Stalo sa to aj mne, ale v tej som si to neodfotil, takže vlastné fotky nemám, ale stalo sa to aj mne a dochádza dokonca k tomu, že vyrastú plodnice a na klobučikoch tých plodníc začnú vyrastať nové plodnice. Čiže v podstate vypadá to úplne ako nejaký strom, ako nejaké z toho vyháňajú z toho v úzokách také konáriky, hej, tá plodnica je tak zdeformovaná, ako ste videli aj na fotke, že s tým sa už v podstate nedá čo robiť. Môžete to zjesť, ale neviem, či ja som to neskúšal, mne to príde také nevábne, ale akože nemalo by to vadiť chuťovo, hej, je to skôr vizuálny problém, ale je to vyslovene nežiaduce. Čiže musíme zabezpečiť správne prúdenie vzduchu. Jedinú výnimku je teda enoki, ktorá sa pestuje v plastových fľašiach bez prístupu svetla a s vysokým obsahom CO2. Vtedy sú žiaduce vyslovene dlhé stonky a maličké klobučiky. Videli ste to možno v obchodoch, supermarketoch sa predávajú takéto enoki, tieto huby. Toto je jediná výnimka, kedy je to žiaduce. Vtedy sa dá sa takto pestovať, vtedy sa pohybuje tá hodnota CO2 okolo 2500 ppm. Štandardne pre všetky ostatné druhy je žiaduca hodnota medzi 500 až 800 ppm. Vtedy sú huby spokojné a rastú a tvoria nám krásne plodnice. Ako zabezpečiť to, aby sme mali správnu výmenu vzduchu? Určite potrebujete ventilátory, ale je trošku problém nájsť tú rovnováhu medzi vlhkosťou a výmenou vzduchu. Pretože pokiaľ my vháňame čerstvý vzduch do plodiacej miestnosti, automaticky tým sa znižuje vlhkosť, pretože my vháňame z pravidla suchý vzduch z vonkajšieho priestoru. A udržať tú vlhkosť na vysokej úrovni a zároveň mať tam nízky obsah CO2 je v podstate hľadanie takej akési strednej cesty. Rozprával som sa aj s jedným pánom, ktorý si robil aj tabuľky dokonca, sledoval si obsah CO2, hladinu, výšku vlhkosti, teplotu
a podľa týchto tabuliek hľadal tú strednú cestu, to znamená, ako často musí byť spustený zohčovač, ako často musí byť spustené ventilátory a tak ďalej, aby sme našli tú zlatú strednú cestu. Pretože udržať vlhkosť v poliacej miestnosti nie je žiadny problém. Problém je, že keď tam budeme vháňať čerstvý vzduch, tá vlhkosť pôjde prudko dole. Tento pán mi aj hovoril, on skúšal robiť aj plodenie v plastových boxoch a mám odmerané, že hliva, ktorá začala plodiť počas 1 hodiny, zvýšila obsah CO2 v tomto boxe z nejakých 800 na vyše 3000 ppm behom 1 hodiny. Takže viete si predstaviť, aké obrovské množstvo CO2 tieto huby produkujú. A hliva je veľmi náročná na čerstvý vzduch, čiže na to prúdenie vzduchu, na tú výmenu. Takže zabezpečiť toto prúdenie vzduchu je skutočne niekedy oriešok a je to výborný spôsob, ako trvá tento pán, že si robil tabuľky a v podstate nájde tú zlatú strednú cestu, čiže našiel si pri ako často musí byť spustený zvlhčovač a tak ďalej, aby bola dobrá vlhkosť na tých 80% a aby tam bol nízky obsah CO2, čiže pod tých 800 ppm. Treba to skúšať a je to spravidla metódou pokus omyl, žiadna plodiaca miestnosť nie je rovnaká, čiže je to na každom z vás, aby si to vyskúšal. Pokiaľ nemáte merák na CO2, nie je to až taký problém, v podstate tie huby sami o sebe sú indikátorom CO2, čiže vidíte už na tých hubách, keď začnú plodiť, či tie plodnice sú pekné, alebo tie stonky sú príliš dlhé a plodnice malé, tie klobučíky malé, takže vtedy už vieme, že treba zvýšiť prúdenie vzduchu, treba navýšiť čas, kedy beží ventilácia a tak ďalej. Čiže pokiaľ nemáte nejaký monitor na CO2, nie je to až taký problém, ja som to takisto nemal, kúpil som si to len koncom minulého roka a začal som si to sledovať, ale doteraz som to takisto nemal a nie je to problém, v podstate tie plodnice sami o sebe sú indikátorom a na nich vidíte, že či je tam obsah CO2 vysoký alebo dostatočný. Takže sledovať výšku CO2 je dosť taká zásadná vec pri plodení húb. Čiže už keď sa vám tvoria plodnice, vtedy je CO2 v úzokách náš nepriateľ a musíme nájsť tú správnu rovnováhu, aby sme zabezpečili aj vysokú vlhkosť, aj vysoké prúdenie vzduchu. Ja to mám spravené tak, že mám časovacie zásuvky a v podstate vždy, keď beží zvlhčovač, tak beží aj ventilátor, ktorý zháňa vzduch. Čiže suchý vzduch zvonku mi ide dovnútra, ale vtedy presne beží aj zvlhčovač a rozháňa mi ten vlhký vzduch vnútri, čiže tá vlhkosť sa mi darí udržať na tej hranici nad 80% a zároveň obsah CO2 je relatívne nízky, čiže plodnice sú pekné a krásne zdravé a vypadajú dobre. Dnešná epizóda v podstate je len taká teoretická, čiže nebudem vám nič ukazovať, pretože nič také nemám, čo by indikovalo obsah CO2. CO2 monitor sa dá kúpiť. Nie je to až také drahé, ja som si kúpil za nejakých 20 eur z Číny. Či to funguje presne alebo nie, to vám povedať neviem, ale my v podstate nepotrebujeme nejakú vysokú presnosť. Aj keď to bude plus minus 100 ppm, nie je to taký problém. Ide o to, aby sme vedeli, či tam je nejakých 700 ppm alebo 2000 ppm. Hej. Čiže nám skôr treba tú orientačnú hranicu. Takže nemusí to byť presné, nepotrebujeme to ani na jednotky, ani na desiatky. Keď je to plus minus 100 ppm, nie je to problém, vieme z toho vyhodiť nejaké závery a vieme sa prispôsobiť, aby sme si nastavili to zvlhčovanie, to prúdenie vzduchu a tak ďalej. Viem, že viacerí z vás ste mali problém s CO2, viacerí z vás som si písal aj volal, riešili sme to. Zatiaľ som sa tomu venoval tak okrajovo, tak som sa rozhodol, že si spravím aj takúto epizódu, ktorá je venovaná len tejto problematike. Dúfam, že vám to pomohlo. Pokiaľ máte nejaké otázky, kľudne píšte, rád vám odpoviem. Ale myslím, že túto tému sme na teraz vyčerpali. Ďakujem vám za pozornosť, dúfam, že sa vám teda páčila. Nezabudnite dať like, prihlásiť sa na odber a ja sa na vás teším pri ďalšej epizóde a zatiaľ dovidenia.